Zelené, čaute, ja vás zdravím u ďalšího vlogu. A rozhodli sme sa tu byť nie sami, ale aj Aťou Ponožkou. Ona nám bude točiť aj s nami vlogy, niekedy aj s Zemankom. Nie. Ale áno. Nie. Ale áno. Takže bude s nami tu aj Ponožka, jak ju prezrieme. Tinka! Light. Prezrieme light. Big. Nevidno to teraz, ale čakajte. To je like. Tak upozorňujem like. Ale teraz sa tu nebudeme baviť o Ponožke, budem sa baviť o vás. Jak som videla, na jednom máme 12 pozretí a na jednom svete. A jeden like, takže by som chcela rozhodnúť. Neviem, čo povieš na to, Ponožka? Neviem. Čuch. Vykozujú. Musím zobrať. Budeme to proste iba s Ponožkou. Dnes sa bude volať vlog iba s jednou Ponožkou. To je vlog o Ponožke. Vlog o Ponožke. Že Ponožko? Ja vlog o Ponožke. Ja vlog o Ponožke. La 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 la. Takže my by sme mohli už ukončiť. Už točíme 3 minúty aj 30 dáčo sekúnd a dúfajme, že budeme mať lajky, jak sa volá tá Ponožka. Like. Ponožkov vlog. Takže čus. Ahoj.